Na budúci týždeň vám ponúkneme okrem toho ďalšie súboje. Sledujte programové noviny. Na dnes vám ďakujem veľmi pekne spoločne s Janom Janíkom za sledovanie tohto fantastického duelu, v ktorom Tatran Prešov získal historický prvý bod v Lige šampiónov sezóny 2010-2011. Spolu s Janom Janíkom prajeme z Mestskej športovej haly za Tatran Handball Arény pekný dobrý večer, dovidenia. Krásny večer, do počutia. Čím skôr prelepiť, aby boli v poriadku, aby sme mohli začať druhý polčas za stavu 13-15. Ja si myslím tiež, že Prešov podal sympatický výkon. V tom druhom polčase to bude mať oveľa ťažšie, lebo nastúpi aj Blaženko Lackovič, ktorý sa ešte neukázal. Hovoril som s ním a má bolavý, teda zranenie palca na pravej ruke, ale hovorí, že nie je to až také vážne, nastupuje a už ho aj vidím na palubovke, ako sa pripravuje na ten druhý polčas. Myslím, že je to kvalitnejší hráč ako Pascal Hens, takže takúto možnosť má tréner Schwalb, takéto dve spojky na jednu hráčskú funkciu. Ďalšia veľká vec je, že Bitter nastúpil zhruba v 20. minúte do bránky a dovolím si povedať, že zavrel bránku, mal niekoľko vynikajúcich zákrokov. Aj s Goldingom a teraz to už konečne prišlo, ale bolo to hlavne podložené perfektným výkonom Krupu. Myslím si, že perfektnou hrou cez priestor krídiel, ktorú Prešov realizoval. Takisto vynikajúcou sedmičkou, úspešnosťou až na ten jeden zahodený od Sabola. V tom druhom polčase vynikajúca taktika v podaní trénera Trtíka, že prvý bod pre Tatran Prešov v tejto sezóne Ligy šampiónov. Obrovský, senzačný úspech slovenskej hádzanej. Tatran Prešov remizoval 26-26. Je to neuveriteľné, čo sa podarilo trénerovi Rastislavovi Trtíkovi, ktorý... Neuveriteľné! Prvý bod pre Tatran Prešov.